iný mozog ako ľudia. Má pravú a ľavú hemisféru. To znamená, že všetko, čo vymyslel človek, akékoľvek pomôcky, potrebuješ koňa naučiť. Aj na pravú, aj na ľavú stranu. Voláme to, že znecitlivovanie na pomôcky. Že ja keď učím koňa na lano, lebo oni od prírody nie sú zvyknuté na to, že čo to je lano. Jemu sa to podobá na hada. Tak ho potrebuješ znecitlivieť na celom jeho tele. Aj z pravej strany, aj z ľavej strany. A preto kone, ktoré vlastne vyslovene nie sú nejak pokazené alebo v strese, sa hovorí, že nepristupuj ku koňovi zo zadu, hej? Ale to nie je kvôli tomu, že kôň by ťa kopol, lebo je agresívny, ale on sa môže zľaknúť, lebo sa nachádzam na jeho pravej strane hemisféry a zrazu sa objaví na jeho ľavej strane hemisféry. On ich nemá prepojené. To znamená, že pre neho to je prekvapko, že čo sa mi tam vynorilo za človečika.